Smolenický zámok sa v dňoch 3. a 4. novembra 2010 stal znovu svedkom medzinárodnej vedeckej konferencie, ktorú už pravidelne organizuje Fakulta masmediálnej komunikácie Univerzity svätých Cyrila a Metoda v Trnave. Tohtoročnou témou boli dôsledky hospodárskej krízy, výzva pre marketing. Ako prvýkrát vnímate túto konferenciu z postu rektora univerzity? Ako vnímam veľmi pozitívne. Vnímam, pretože v tej konferencii sa vidím aj ja. Sám vzhľadom na tých predchádzajúcich ročníkoch som sa aktívne zúčastnil, ale myslím, že aj dnes som sa aktívne zúčastnil svojim príspevkom, ale aj návštevom niektorých sekcií, ktoré riešili veľmi závažné problémy, čo v všetkých jednotlivých oblastiach spoločenského, ale aj ekonomického života riešiť potom, ako nás prestane strašiť kríza, príznaky krízy. Ako rektor univerzity, aký prínos vidíte v takýchto konferenciách pre celú univerzitu? Ja si osobne myslím, a ja by som nemal byť už len fanúšik Fakulty masmediálnej komunikácie, ale ja vysoko oceňujem tú skutočnosť, že Fakulta masmediálnej komunikácie organizuje tieto konferencie 2-krát do roka. Raz pre masmediálnu komunikáciu, druhýkrát, ako tomu bolo dnes, a zajtra pre marketingovú komunikáciu. Ja myslím, že v tomto slova zmysle Fakulta masmediálnej komunikácie aj udáva taký smer pre ďalšie fakulty, respektíve inštitúty, ktoré v organizačnej štruktúre univerzity existujú. Okrem zmeny na poste rektora univerzity nastala od poslednej konferencie zmena aj vo vedení Fakulty masmediálnej komunikácie. Pravidelná účastníčka konferencie, doktorka Dana Petranová, mala v tomto ročníku premiéru ako dekánka hosťujúcej fakulty. Ako hodnotíte úroveň tejto konferencie? Je len síce začiatok, ale hodnotím ju veľmi pozitívne, hlavne kvôli číslam, ktoré vieme už vopred. A to sú tie, že vlastne zatiaľ sme ešte nikdy nemali na konferencii napríklad toľko účastníkov prihlásených ako tento rok. To bolo 317 z toho celkového počtu 150 chce vystúpiť priamo s príspevkom. Okrem toho máme zástupcov okrem Slovenska aj v 8 iných krajín Európy. A snáď takým najpozitívnejším je zistenie, že na Smolenickom zámku sa nachádzajú zástupcovia 37 univerzít. Aký význam má organizácia takejto akcie pre fakultu alebo pre celú univerzitu? Pre fakultu má veľký význam ten, že sa tu vlastne stretávajú odborníci, ako vedeckí, tak i pedagogickí kolegovia z teórie aj z praxe a vymieňajú si vzájomne poznatky a skúsenosti, ktoré majú a vo vzájomnom dialógu hľadajú nejaké riešenia aktuálnych otázok a problémov. Keďže vy konkrétne nemáte tento rok príspevok, je nejaká sekcia alebo nejaký konkrétny príspevok, na ktorý sa pôjdete pozrieť, ktorý vás zaujal? Vytipovala som si niekoľko príspevkov v jednotlivých sekciách. Idem buď podľa kvality ľudí, alebo podľa zaujímavosti názvu príspevku. Takže pôjdem do viacerých, takmer do všetkých sekcií. Počas 2 dní sa od ranných hodín rokovalo v 5 sekciách, v ktorých si návštevníci mohli vypočuť zaujímavé príspevky, sami sa mohli zapájať do diskusí a tak spoločne hľadať odpovede na rôzne otázky z marketingu, ale i z iných oblastí. Čo je nové na tohtoročnej konferencii oproti minuloročnej? Na tohtoročnej konferencii máme novú spoluprácu s Autoklastrom Trnava. Tento autoklaster si vytvoril vlastnú sekciu, v ktorej sa prezentujú by som povedal, poznatky, ktoré sú aplikovateľné pre prax. Avšak musím povedať, že nielen sekcia venovaná klastrom prišla s takýmto obohatením, ale zaznamenali sme takéto niečo v ďalších sekciách, kde už príspevky zostávajú často nie také teoretické a nie je to iba veda pre vedu, ale naozaj je to aplikovateľné do praxe, čo je veľmi často problémom práve vedeckých príspevkov, ktoré, či už to niekto chce počuť alebo nie, zostávajú niekedy len na tej politeórie. V tomto ročníku sa nám to naozaj podarilo sklubiť do takéhoto, by som povedal, lepšieho celku. Na čele každej sekcie stal odborník, ktorý mal za úlohu viesť rokovanie a diskusie v jeho skupine.
Jedným z nich bol aj docent Slavomír Magál. Pán docent, garantom akej sekcie ste vy a čo je hlavným prínosom tejto sekcie do tejto konferencie? Na tejto konferencii je jedna sekcia, ktorá je venovaná médiám a médiám v čase krízy. Ono to korešponduje trošku s hlavným názvom celej konferencie. To je moja sekcia. Keby ste sa tak pozreli späť, vy ste tu už viac rokov, ako hodnotíte tie minulé ročníky? Tak ak bola nejaká takáto sekcia podobná? Ono je to vždy tak, že na konferencii, ktorá je venovaná marketingovej komunikácii, je jedna sekcia mediálna a naopak na tej jesennej, ktorá je venovaná mediálnej komunikácii, je vždy jedna marketingová. Takže takto sa striedame, aby aj naši kolegovia mohli spolupracovať tak interaktívne. Máte nejakú špeciálnu prednášku, nejaký príspevok, ktorý by ste nechceli zmeškať, na ktorý sa špeciálne tešíte? Teším sa najmä na sekciu našich doktorantov, lebo tam sa vždy stretnem s nejakými sviežimi novými myšlienkami a budem rád, keď sa budem pozrieť aj tohto roku na prácu našich kolegov. Ďalšou posilou na našej univerzite je aj Martin Klus, ktorý mal na Smelenickej konferencii premiéru ako nový prorektor pre medzinárodný styk. Mohli by ste sa nám predstaviť, kto ste, odkiaľ ste k nám prišli a akú pozíciu máte na Univerzite svätých Cyrila a Metoda? Moje meno je Martin Klus, ja som začínal študovať práve v Trnave. Neskôr som sa presunul do Banskej Bystrice a teraz som opäť v Trnave a teším sa, že budem mať príležitosť spolupodieľať sa s pánom rektorom na možno novej vízii univerzity. Bol som menovaným prorektorom pre medzinárodné vzťahy, alebo teda zahraničné styky, edičnú činnosť a vzťahy s verejnosťou. Samozrejme, môjim cieľom je v tejto oblasti pokročiť čo najďalej, tak aby univerzita mohla čoskoro o sebe vyhlásiť, že aj v tejto oblasti je univerzitou. V rámci jednotlivých tých častí, ktoré mám na starosti, máme už rozpracované určité novinky a zmeny, ktoré plánujeme predstaviť čo možno najskôr. Tá najzaujímavejšia možno pre študentov je tá, že sa pokúsime v dohľadnej dobe čo možno najviac rozšíriť naše aktivity smerom na zahraničie. To znamená, aby študenti mali čo možno najviac možností cestovať v rámci rôznych programov do zahraničia, naopak, aby našu univerzitu čo najviac navštevovali zahraniční študenti, čo si myslíme, že výrazne skvalitní samotné štúdium na univerzite. Na ktorej fakulte vás môžu študenti stretnúť a na ktorom predmete? No ja oficiálne patrím pod Filozofickú fakultu ako pedagóg, konkrétne pod katedru politológie. Ja som skončený politológ. Konkrétne sa venujem najmä oblasti verejnej politiky a verejnej správy, takže je možno sa so mnou zoznámiť aj na kurzoch, ktoré súvisia s verejnou politikou, verejnou správou, ale napríklad aj s teóriou demokracie a podobne. Konferencia organizovaná Fakultou masmediálnej komunikácie v Smoleniciach má už svoju dlhoročnú tradíciu. V tejto súvislosti vyjadril rektor univerzity docent Jozef Matúš svoje veľké želanie. Mojím takým želaním je, aby o 2 roky, keď budeme oslavovať 15. výročie založenia Univerzity svätého Cyrila a Metóda, sa naozaj zorganizovala jedna veľká konferencia na príprave, ale aj na priebehu, ktorej by sa podielali všetky fakulty Univerzity svätého Cyrila a Metóda v Trnave. Medzinárodná vedecká konferencia si počas svojej existencie získala množstvo nadšencov, ktorých Smolenický zámok víta pravidelne 2-krát v roku. Jesenná konferencia venovaná dôsledkom hospodárskej krízy je úspešne za nami. Už teraz sa však môžeme tešiť na jarnú konferenciu zameranú na masmediálnu komunikáciu.